Za svoj život som prekonal takmer 12 operácií. Nebola to sranda a tieto operácie sa mi postarali o to, že som si zapamätal tie desivé momenty, ale hlavne, že som nadobudol veľkú dávku strachu, ktorý som pritiahol z môjho detstva doslova až do dospelosti. Ja som vedel, že strach ma ničí a že ak si s ním neporadím, tak nikdy si nebudem vedieť vychutnať moju budúcnosť. Mal som strach z budúcnosti, strach z choroby, strach zo zmeny alebo žiarlivosť. Áno, aj žiarlivosť je forma strachu. Boj so strachom u mňa začal pochopením, že strach je len nízko vibračná emócia a že práve moje emócie priamo súvisia s mojimi aktuálnymi myšlienkami. Ak chceš ovládať strach, musíš najskôr ovládnuť svoje myšlienky. Áno, aj ovládnuť myšlienky je zručnosť, ktorá sa dá efektívne naučiť. Dôležité je pochopenie, že človek má denne 100 000 myšlienok, ale že práve ty vyberáš, čomu a akým myšlienkam dáš pozornosť. Je to ako sedenie u zubára. Môžeš zvyšovať svoj stres tým, že budeš rozmýšľať nad bolesťou alebo myšlienkami, ako to bude, keď budeš sedieť v tom zubárskom kresle. Pre nikoho to nie je príjemné. Tvoje telo v tom momente začnú vyplávať hormóny, ktoré ešte viac budú ničiť tvoje zdravie. Ale ak ukážeš tú nezlomnosť, disciplínu a pochopíš, že každú sekundu máš kontrolu nad tým, čo môžeš ovládať, teda nad tvojimi myšlienkami, bude si vyberať také myšlienky, ktoré ťa tešia, naplňajú a dodávajú ti silu, ja ti garantujem, že uchrániš svoje telo a zmeníš aj kompletne ten moment, keď budeš sedieť u toho zubára. Druhé podstatné uvedomenie u mňa nastalo, keď som sa bál niečoho, čo sa ešte nestalo. Bojíš sa, že nezvládne skúšku, ochorie, že ťa partner podvedie, bojíš sa vojny, čohokoľvek. Problém je, že som čakal od života istým spôsobom istotu. Ale ja som pochopil, že tú istotu nikdy nedostanem. Jediná istota je zmena, jediná istota na tomto svete je neistota. Ale pozor, neistota iba na okolnosti, ktoré nevieme ovplyvniť. Sebaistota, sebadôvera vo vlastnej schopnosti, ak ju raz nadobudneš, nikto ti už nikdy nevezme. Ľudia sa bojú niečoho, čo sa ani nemusí stať. Majú v hlave ten najhorší scenár. Ale vždy máme dve možnosti, ako sa k niečomu postavíme. Ak som mal nejakú nemenovanú udalosť, ktorej som sa bál, že sa o pol roka stane, tak mohol som si vybrať dva scenáre. Buď sa budem ten pol roka báť kvôli niečomu, čo sa ani nemusí stať, alebo naopak, budem si ten pol rok užívať a nakoniec to možno dopadne dobre. O tom toto je, neničiť si ten svoj život kvôli strachu. Moje životné kredo je, že čoho sa mám báť, keď som spravil pre určitú vec maximum. Ak robím maximum pre svoj život, pre svoje zdravie, tak aj keď ochoriem alebo niečo sa mi stane, čo vesmír, Boh alebo hoci kto chce, tak proste nebudem si to vyčítať. A toto je tá vaša sebaistota, ktorú keď raz nadobudnete, už ju budete mať na porád. Musíš pochopiť, že strachom si všetko zlé do svojho života iba priťahuješ. Proste strach je jedna z najstarších a najnižších vibrácií, ktoré priťahujú tie životné okolnosti do tvojho života najrýchlejšie, ako to ide, práve toho, čoho sa ty bojíš. Rovnako depresia je vlastne moment, kedy vďaka tvojim myšlienkam tvoja myseľ klesne tak vibračne nízko, že proste ti to zoberie celkovú energiu a chuť žiť. Nestačí riešiť iba prítomnosť. Ja počas môjho detstva som si cez tú svoju bunkovú pamäť doslova nasal toľko strachu, že som si to ako keby do seba zakodoval. Ale ja som prijal ten strach za svoj a to bola tá chyba a z toho mi pramenili tie moje zdravotné problémy. Pretože strach a emócie a tie emócie, ktoré sú negatívne, z nich sú práve choroby. Strach z minulosti je potrebné riešiť. Treba ho pochopiť a hlavne nemôže byť zametený pod koberec. Efektívna metóda je aplikovaná kineziológia, regresná terapia, ale aj bežné terapie, kde sa len človek rozpráva a vyrozpráva sa z tých vecí, ktoré ani nechce mať už vo svojom živote. Nikdy nepotláčaj svoj strach ani traumy a čím dlhšie to budeš robiť, tým viac to bude horšie, tým viac budeš mať ako keby ten batoh, ktorý držíš na svojich pleciach, bude stále ťažší a ťažší.
Priatelia, a ešte jedna myšlienka. Dnešná doba je ako keď vás poštípe komár. Vy viete, že vás poštípal. Vás ten štípanec od komára aj reálne svrbí, ale jak si to začnete svrbeť viac, tak stane sa z toho peklo. A rovnako je to so strachom. Čím viac budete strachu venovať pozornosť, tým viac to bude horšie. Stačí si zapnúť televízne noviny, stačí si zapnúť médiá, Instagram, podobne, samé zlé správy a presne toto je ako keby si ten štípanec od komára svrbíte. To znamená, ten strach sa iba zhoršuje. Vy musíte čeliť síce aj tým zlým veciam, ale hlavne vystavovať sa tým dobrým, hľadať vo všetkom to dobré. A potom sa aj váš život z toho zlého na dobré obráti. Priatelia, toto je kanál Mitedu, Mysel, telo a duch a my sa učíme byť nezlomní, zdraví a vedomí. A ja vám veľmi pekne ďakujem. Budem rád, ak so mnou budete aj naďalej. Ďakujem za lajky, komentáre, za všetko. Za vašu hlavne podporu a majte ešte pekný zvyšok večera. Majte sa. Ahoj.